Vy to robíte. Stále ma označujete za človeka, ktorý tu mal nechať zomierať ľudí vo väzniciach. Tak budem tomu venovať krátkosť času, lebo to považujem za dôležité. A som rada, že ste tu, pán Lučanský. Pretože ja ako ministerka spravodlivosti som neurobila žiadne rozhodnutie o tom, že niekto vo väzbe bol. To robia súdy, ja som na to nemala absolútne žiadny vplyv. Vždy o tom rozhodol príslušný súd, ďalej odvolací súd, ak bol najvyšší, prípadne sa išlo na ústavný. Tí ľudia, ak boli vo väzbe, to nebolo žiadne moje rozhodnutie, ja som s tým nemala absolútne nič spoločné. Nijak som do toho nemohla zasiahnuť. To, že boli vo väzbe, súvisí to so všetkými ľuďmi, čo sú vo väzbe. Minister spravodlivosti do toho absolútne nemôže nijak zasiahnuť. To je prvá vec. Druhá vec. Ak zomrel advokát Krivočenko, bohužiaľ dostal COVID, mrzí ma to. Mrzí ma všetkých úmrtí, ktoré sa stali. Ale ja, ako ministerka spravodlivosti, som sa mohla jedine o to starať, aby zbor väzenskej justičnej stráže urobil všetko. Žiadny orgán nepovedal, že by zbor väzenskej justičnej stráže pochybil